Dobrý deň, vítajte opäť na kanáli Jesteholik po dlhšom čase pri videu, líčiacom videu. Možno viete, že som nedávno oslávila 40-ku a tak som sa rozhodla zreplikovať make-up, ktorý som ten večer na sebe mala. Toto je on, tak to nejako plus minus som vyzerala, takže ak vás zaujíma, ako toto líčenie vzniklo, tak sa pozrieť ďalej. Pustíme sa teda do toho, budem sa snažiť zreprodukovať plus minus to, čo som urobila vo štvrtok pred oslavou za svojou tvárou. Takže mám nanesené všetko to, čo potom nájdete aj v tom spomínanom článku. A teraz ako primer, teda ako podkladovú bázu, použijem toto SPF-ko tónované od Botanical Sunscreen Tinted Face High Protection SPF 50. To znamená, tým, že to použijem len ako bázu, tak si toho dám máličko, naozaj iba vlastne, aby mi to, keďže tento tónovaný krém má aj tú výhodu, ešte som urobila zlú vec, že som si neprinesla zrkadlo, takže to za chvíľočku napravím. Ale teda okrem toho ochranného faktora a toho, že to je tónované, tak aj veľmi pekne vyplní pory a má vlastne tú schopnosť, že je zmatňujúce, čiže akoby viac vecí naraz to pre mňa robí dobrých, ktoré chcem, a práve preto teda pod tým tá vrstva toho všetkého, čo nájdete aj teda v tom článku, to by malo zabezpečiť vlastne naozaj všetky veci, ktoré chcem. Ako pravdepodobne by sa to dalo dosiahnuť aj jednoduchšie, ale toto je môj spôsob a vyzerá, že fungoval. Lebo teda taká bola situácia, že fungoval, tak si idem pre zrkadlo. Takže trocha som počkala, kým sa mi to vstrebe. Nanesla som si aj niečo na pery, zatiaľ teda, aby boli trošku premastené predtým, než si na ne budem teda dávať rúž ako posledný krok, takže nech nám to tam pôsobí. No a išla som s make-upom, ktorý som si zasa nepriniesla. Aj no tieto prenášania všetkých vecí, ideálne by bolo mať nejaké štúdio nahrávacie, samozrejme, kde by všetko bolo pokope a nebolo by to kútra premiesňovať. Takže Shiseido Synchro Skin, stále môj make-up, v ktorom ešte mám teda pomerne dostatočné množstvo a okrem toho mám ešte ďalšie, myslím, že 3 make-upy, takže aj keď už ma viackrát pokúšalo, že veľa takých pekných make-upov, ktoré by som rada vyskúšala, samozrejme sa objavili na trhu, ale myslím si, že to nemá vôbec žiadny význam, takže odolala som a žiadny nový som si nekúpila. Myslím si, že múdrejšie naozaj bude najskôr spotrebovať to, čo mám. Takže najskôr jednu pumpu na celú tvár. Táto kombinácia spolu teda s tým tónovaným SPF-kom pod tým sa ukázala byť ako veľmi dobrá. Veľmi odolná. Naozaj pekne mi to tu pleť zjednotilo. No a keďže som chcela trošku viac zakrytia, tak som si dala ešte a zvlášť som sa sústredila teda na tie miesta, ktoré ja potrebujem trošku vyplniť, a to je toto líčko a jazvy. Samozrejme stále otáľam s tým teca peelingom, keďže som sa zľakla toho ešte viac, ako už som bola zľaknutá, tak som sa rozhodla, že teda počkám, kým mi príde nižšia koncentrácia, lebo
som si veľmi optimisticky teda najskôr objednala rovno 20% a potom si vravím, aj napriek všetkému možnému a všetkému tomu stredoveku, ktorý už moja tvár spoznala, tak asi by bolo múdrejšie možno začať postupne, veď aby som sa aj ešte mala kam posúvať s tým. Takže čakám, kým mi príde. To zvyšné množstvo zo šteca som si dala aj na viečka a túto tak jemne okolo očí, ale tam ešte príde korektor, takže to až neskôr. No, potom som použila klasicky moje mastné produkty. Všetko to súviselo s tým, že som to chcela mať zafixované a čím viac vrstiev, v podstate človek samozrejme tenkých, jemných, ľahkých použije, tak tým odolnejší vlastne ten make-up je. A ja som nepoužívala ani žiaden bronzer, pretože už tým bronzerom tak aj opatrnejšie teda narábam. Jedna vec je, že už mám veľmi málo v tom mojom bronzeri od Rimmelu, aj celý je taký dobitý, takže už sa intenzívne obzerám po novom, ale toto som chcela, aby bol taký štýl make-upu, taký naozaj mladiství, čiže v tom prípade som sa rozhodla sústrediť na trocha iné veci a chcela som, aby to celkovo vyznelo, alebo to celkové vyznenie toho make-upu malo takú mladistvú vibráciu, takže preto žiaden tento som nepoužila bronzer, ale použila som namiesto toho teda tento môj rúž od Lancôme, ktorý sa v tejto úlohe veľmi vynikajúco osvedčil aj v lete, aj teda vôbec celkovo. Myslím si, že v podstate ani nie je úplne tak pointa, ako verím, že mnohé z tých líčidiel sú fajn. Rada by som skúsila napríklad ten Cloud Paint, či čo to je, ako sa to volá, od Glossier. Také tie teda farby na líčka, verím tomu, že teda určite sú fajn, ale osobne zase nejakú extrémnu pointu v tom nevidím, že myslím si, že aj máte obľúbený rúž krémový, tak vám môže veľmi dobre poslúžiť ako to krémové líčidlo, zase neviem, že v čom úplne by teda princíp toho produktu ako takého mal byť teda iný. Možno, že je tam menej pigmentu a viac ešte tej krémovejšej zložky, ale ako teoreticky mi z toho vychádza, že je to v podstate jedno a to isté, len akože ešte jeden extra produkt, aby sme si kúpili. No a ako farbu na líčka, takisto Douglas Vibrant Satin Lipstick, veľmi pekná taká koralová farba, ktorá sa mi teda na líčka veľmi osvedčila a pôsobí to, hovorím, tak rozjasňujúco, šťavnato, aj napriek tomu, že teda ja mám skôr mastnejšiu pleť, zase potom závisí to samozrejme od toho, že čo si dám pod to, hej, že aj tá trvácnosť, aj ten finish celkový. Vždy musí nejaký chlp odniekiaľ priletieť, keď ja sa líčim. Takže to je ono. Dobre, toto zatiaľ nechám ja odpočívať. Čo som urobila? Samozrejme blbosť. A to pravidlo poznám a vždy sa ho držím. Vždy, keď ma čaká teda nejaký event, tak nikdy v deň už to líčenia, aj už počas toho samotného líčenia, ktoré mám teda už nejak v hlave, že plus minus asi toto by som chcela, neexperimentujem už s ničím. A samozrejme, že som to porušila a niekde som čítala, že vyskúšajte namiesto nejakého gelu na obočie si dať lepidlo na myhalnice. No, možno, že to je aj dobrá rada, sama o sebe, neviem to posúdiť. Ale myslím si, že veľmi nadlho ma moja štvrtková skúsenosť odradila to ešte vôbec niekedy skúšať. Je pravda, že som teda ja použila staré nejaké lepidlo z nejakých ešte starších prehistorických myhalníc, pretože každé jedny, ktoré som si kúpila, skončili, tam sú zahodené v šuflíku. Nepoužívam ich, lebo
Nijak raz, proste neviem ja si na to jednak zvyknúť na oku, že aj ak už zmanažujem to, že si to na to oko capnem. Nie, kadejaké vypiplané, tenké a neviem ešte aké som skúšala. Nič nefunguje na mňa s riasami. Boli časy, keď nejako som zmanažovala trsy, to vôbec neviem, ako sa mi podarilo. A neviem, čo sa deje, že či človek vekom stratí aj zručnosť nejakú. No neviem si to teraz už aplikovať, no ale aby som sa k tomu lepidlu vrátila. Veľmi zle to dopadlo a hneď, v podstate už som bola v tejto fáze, ako som teraz, aj čiže všetky tie podklady, aj že máte pekne vlastne hydratované očné okolie, čo nie je nezanedbateľné, aj keď si líčite obočie, máte tam vlastne celý ten akože primer, okolo, hej, všetko. A zrazu túto galibu som vystrojila, tak som si to musela, nešlo to s ničím, vôbec s ničím to dať dole. Začali sa z toho také žmolky robiť, lebo to lepidlo sa úplne zdrclo. Veľmi, veľmi zlá skúsenosť to bola, takže nakoniec som to nejako odlíčila. Zmazala som si aj všetko to okolo. No, ale tak som si povedala, že neviem sa rozčuľovať a nejako nebola som úplne s tým obočím tak či tak spokojná, lebo už to potom nebolo ono. Ale tak nenechala som si tým pokaziť náladu, len to vám teda tým chcem odovzdať, túto moju skúsenosť, že nerobte to tiež takúto chybu, neskúšajte takéto novinky nejaký váš dôležitý deň, lebo akurát sa vystresujete a nestojí to za to. No, plus minus. Dobre, čiže obočie by sme teda mali. Poďme na oči. Na oči som tiež, mám tam teda tú tenkú vrstvičku vo šteca, vlastne nejaké zvýšky toho make-upu. Shiseido Synchro Skin. A teraz ešte pôjdem týmto Painterly Pro Longwear Paint Pot od MAC. On je v takej jemne rúžovej lososovej, no nie je to úplne lososová, je trošku taká telová, by som povedala, ale s takým rúžovkastým podtónom. Ja si ho dám vlastne na celé viečko až pod obočie, aby mi to vytvorilo takú príjemnú bázu pod ďalší tieň, tak dám si ho na druhé oko. Ale sa tu otriasa ako taký oslík. No už som trošku znížila frekvenciu používania toho séra na riasy, pretože už začali byť tak nejaké čudné, všetkými smermi mi rastú. Tuto napríklad jedna taká rastie si úplne teda nejak rovno. Neviem, či to teda vidíte. A už to nejak začalo byť nepríjemné. Takže nechcem ja už takto riasy skamať. No dobre. Teraz si dám teda tento tieň, ktorý už by som asi mala nahradiť. Ja si myslím, že už ho mám veľmi veľa rokov. Ja už ani neviem, čo to je zač, Excessy, Shimmer, Copper, neviem. Ale takéto niečo náhradné si budem musieť kúpiť, lebo sa už bojím, že či z tohto neviem mať nejaký aj exém pomaly, však už minimálne 6-7 rokov mám.
Ale takéto tiene s takými úplne jemnými, samozrejme trblietkami, sú vhodné aj pri tom viečku, ktoré je už tak jemne zošúverené. Takže dobre. A teraz som si dala ceruzku. A ešte som si dala, mám tuto McQueen New York Waterproof Pen Eyeliner od Moni. Či čo to je? Moni sa asi volá. V nej je taká nejaká gulička a keď som si s ňou skúšala teda robiť linku hore, tak čím viac som nejak po tom mieste prechádzala, mal som pocit, že má tendenciu samu seba nejak zmazávať, či čo. Ale na túto fázu líčenia, a teda keď si chcem zvýrazniť iba vyslovene túto vnútornú časť, vyslovene, že presne miesto, kde mám tie riasy, odkiaľ vyrastajú, a do toho idem s tou farbou, tak tam sa mi to osvedčilo. Je to celkom vtipné, že ako sa človek postupne aj vracia k nejakým štýlom líčenia, ktoré mal. A myslím si, že presne o tomto je neustále sa prispôsobovať a zisťovať, čo pre vás funguje, lebo to, čo fungovalo pred rokom, už dnes nemusí, a naopak niečo, na čo ste možno zabudli, že si kedysi robili, znova to objavíte, tak to môže byť super, no. Ja už mám pocit, že fakt, že čím menej nejak sa toho na tých viečkach odohráva, že tým lepšie. Ono človeka to stále zvádza k tomu, že keď to vidí všade okolo seba, áno, aké to je pekné, ale vtedy je to pekné, keď to je takto. Ale keď sa to tam všetko potom na seba nakopí, tak už to také pekné nie je. Aspoň to dovolia môjho názoru. Dobre. Takže to by sme mali. No a aby to nebolo také tvrdé, tak som išla s hnedou ceruskou. A tuto zasa mi chýba to tretie zrkadlo, takže je možné, že ja pôjdem a si to urobiť, teda si to dokresliť do spálne. Lebo mi chýba ten uhol. No, alebo skúsim aj tu, no uvidíme. Pointa je, že nerobila som nejaký dlhý chvostík si tu. Lebo som chcela, aby to bolo také jemnejšie. Ale zasa nejaký lifting by som tam ocenila v tom mieste, takže nejakú potrebu niečo si tam šupnúť som mala. Aj napriek výraznému rúžu, ktorý som vedela, že si teda budem dávať. Takže to je ono. Môžete to trošku rozmazať. Tak, ono aj tak ešte tam príde tieň, ktorý zase nám to celé zafixuje. Rovnaký princíp ako aj na tvári, aj že najprv mastné veci a potom sa nám na to dobre prichytia sypké veci. Trošku som si dala ceruzky aj na dolnú linku, zasa na zvýraznenie toho oka, ktoré už sa môže javiť také vpadnutejšie v tomto veku. Prosím pekne. Takže takto. Dobre. Teraz idem si
si to zafixovať teda tým púdrovým tieňom, práškovým. No, tak prípadne povedzte, alebo napíšte mi dolu do komentárov, že aké najväčšie zmeny máte pocit, že ste si všimli na vašej tvári za nejaké posledné roky. Samozrejme v závislosti od toho, v akom ste veku. Ale ja som napríklad na sebe naozaj najrýchlejšie vlastne ten úpadok sa dostavil od tej 36 do 40, by som povedala. V mojom prípade, samozrejme, že to bolo aj inými vecami spôsobené. Používam túto paletku od Revolution, Makeup Revolution Reloaded a používam tento tieň taký, on je trošku taký červeno-hnedý, tuto tento, čo je nad týmto čiernym. A práve preto, že trošku by to mohlo opadávať, tak si šetrím ten korektor až na záver. Dobre, tuto môžem urobiť trošku aj taký trik, že akoby si to oko zväčšiť nad tou dúhovkou, takže na ňou si môžem urobiť taký mierny kopček. Vždy, keď sa pozerám takto na tú linku, vždy si predstavím tú kresbu z Malého princa a tu to ako slon zjedol hada, či had slona, pardon. Takže tak. A trošku z toho si dáme dole. To si ešte rozmažem potom. A ešte sa k tomu vrátim, keď si teda nanesiem ten korektor, čiže to isté druhé oko. Toto obočie, aj celú túto stranu mám viac tak spadnutú, čiže tu je to aj taká väčšia výzva celé na tomto oku. No hovorím, nechcem, aby to išlo nejak veľmi ďaleko. Nejaký omyl, tak si pomôžem dobre. No mám pocit, že každé oko je úplne iné, ale to nevadí. Dobre, a teraz teda ideme do finále a to bude pomaly, sa teda blížime a to bude klasicky teda do tej vnútornej časti na tú oblasť mojej takej žily, túto zelenej, takej, ktorá presvitá, no taká modrozelená je. Tak použijeme teda tento korektor najskôr od Bobbi Brown, môj obľúbený, lebo je taký príjemne krémový. A vyslovene iba teda na toto miestečko moje. Pekne vykoriguje a pripraví ma to na to, čo chcem robiť potom. Teraz pôjdem iba pekne prstom. Ešte si pomôžem týmto, lebo mám nechty dlhé. No inak druhý teda potom fail pri príprave na oslavu boli potom v poslednej sekunde pred odchodom už roztrhané pančuchy,
ktoré. Viac som sa bála toho, že či sa mi to nestane kvôli nechtom dlhým, lebo ich mám teraz v takom tom mandľovom tvare a sú pomerne špicaté tie končeky, ale nie, nechty to neboli. Bola to Avina bundička so suchým zipsom. Nevadí, no, prežila som to. Všetci sme si potom hovorili, že to tak má akože byť. Kúpil som si najnovšie moja akvizícia, keď som si teda povedala, že áno, toto je čas na nejaký možno luxusnejší, ale za to kvalitný korektor, tento Lancôme Tint Idol Ultra Wear All Over Concealer, moje v odtieni Ivory asi, myslím. A veľmi sa mi páči, naozaj musím povedať, že dobrá kúpa to bola. Takže dám si ho iba, takisto iba máličko, a iba na túto vnútornú časť. Tuto si nebudem ja už dávať korektor v mojom veku, pretože to nebude vyzerať dobre. A ešte si ho dám trošku na strategické miesta, samozrejme. Tam, kde by som z neho mohla teda benefitovať. A ja ho trošku tak akoby aj nechám sedieť, možno pár sekúnd. A väčšinou po to obdobie, keď idem si namočiť toto vajíčko, túto húbku do vody, vyžmýkať to, utrieť to trošku do uteráka a vrátim sa. Dôvod je aj ten, že vedela som, že chcem potom rúž. A zvlášť tedy je dobré mať teda túto oblasť okolo úst postarané a možno aj trošku si rozjasniť tento stred čela. Už zasa tu tak jemne klepem. Veľmi, veľmi príjemný korektor, naozaj neotláča sa mi, teda neusádza sa mi. Ešte mám záľusk na jeden púder na zafixovanie teda pod očami. Aj teda na dva možno, tak uvidím, pre ktorý sa rozhodnem. Neviem, čo toto tu zasa mám. A potom, aby sa to tak prepojilo, tak ja idem ešte s tým štetcom, s ktorým som si teda nanášala make-up a nejak tie prechody ešte. Tu sa im povenujem. Ale vyhýbam sa už takým väčším nánosom, ako môžete sa to skúsiť, samozrejme každého očné okolie je iné. Ja mám pocit, že moje už neznesie také nejaké bomby v tomto smere. No a nasledovalo pudrovanie. Tým, že som naozaj chcela zabrániť akémukoľvek poškodeniu toho make-upu, tak som sa rozhodla, že to bude teda masové. Ale možno predsa si ešte trošku toho korektoru dám. Tu je. Možno je to teraz iné tým, že je deň. Líčila som sa večer, už pri večernom svetle, kto vie. Ale on je naozaj veľmi, veľmi, no neviditeľný je. Sa mi to veľmi páči s ním. Takže možno, že aj ešte v inom odtieni by som si ho zaobstarala, lebo toto je taký typ produktu, že to môžete použiť aj na celú tvár normálne, že ako make-up. To nikto nemusí vedieť, že to je korektor.
No a potom ešte idem väčšinou naspäť aj s tým štetcom, ktorým som si dávala líčka. Dobre. A teraz ideme teda pudrovať. Robíme takú tvár, aby sme zabránili už vznikom tuto nejakých záhybov. Tak. A to bol aj dôvod na olej a na to všetko, že keďže takéto potom množstvo púdru, toto je inak typ pudrovania, ktorý furt som neznášala, ale televízneho, aj divadelného, aj všetkých takýchto, taká klasická vlastne maskerská technika, len už teda je problematickejšia na starnúcej pleti, takže naozaj pri takomto type líčenia indulonu si musíte dať pod, alebo aj veleda možno, lebo ak teda už vaša koža neprodukuje po pol hodine, že nedoplní sa olejom, tak potom to nebude vyzerať dobre, ale ja to budem ešte fixovať na záver. Takže to mi trošku pomôže. Dobre, idem si teraz naličiť, kým toto mi tu bude teda pôsobiť, tak idem si naličiť mihalnice. Klasicky. Klieštiky, potom táto maskara Hourglass Unlocked. Tam sa mi celkom zapáčilo, aj tento typ hrebienkov asi mám najradšej. Sú také precízne, no toto normálne, ja som si aj už niektoré tie riasy pristrihla, lebo už to bolo nevkusné. A pri slnečných okuliároch mi to už aj prekážalo. A hlavne to vyzerá divne, keď nie sú všetky rovnaké dĺžky a niektoré tu trčia do vesmíru. Tak to vyzerá jak také satelity. Chcem povedať, že celkovo je to veľmi čudná skúsenosť tu sedieť takto na svojom príbytku a komentovať na hlas takú činnosť, ako je líčenie. Ale tak ľudia majú rôzne zábavky, prečo nie aj takáto? No vidíte, že to už to nevyzerá pekne a celkovo ja som nikdy nemala problém s nejakými krátkymi riasami, skôr hustota, prosím pekne, toto mňa by viac si zaujímalo. To aj pri vlasoch, že do dĺžky by teda nejak vždy narástli. Len tá hustota, vážený. Ale tak no, keď ich mám v kučeravom stave, tak ešte teda ako tak. Ale musím sa priznať, že s pribúdajúcim vekom čoraz menej rada ich nosím v kučeravom stave. Zvlášť po posledných dvoch rokoch farbenia a peroxidov a vysušovania. Mám toho plné zuby. No dobre, teraz sa zbavíme tohto púdru prebytočného. Musím povedať, že ja som si zobrala so sebou teda na oslavu púder, môj make, teda kompaktný, že teda keby som potrebovala sa prepudrovať, nepotrebovala som. Takže osvedčilo sa to. Dobre, takže to by sme mali. No a ešte som sa potom vrátila trošku k tejto paletke kontúrovacej od Zoevy, kde mám teda moju farbu na líčka. Aby som, tak ako som povedala, to trošku celé navrstvila. A aj tým, že budem používať výraznejší rúž, tak
aj že som tá taká viac zapudrovaná, tak tú farbu na ličkách nesiem. Ja si to dávam potom trošku aj na koreň nosa a aj túto s tým ja idem vlastne, aby to pôsobilo tak nejak prirodzene. No prirodzene asi je silné slovo, ale tak nejak jednoliato, že není tá červeň v tvári taká izolovaná z jedného bodu do druhého. No, klasicky potom Hourglass púder pre také celkové rozjasnenie. Aj keď najviac teda sa sústredím s ním na ten vonkajší oval tváre, ale aj tak vždy potom skončím na celej tvári. Dobre, vrátim sa teraz trošku k tým očiam. Ešte tou ceruskou. Či tým tieňom. Do vnútorného kútika si dám svetlú ceruskú. Či do vnútorného kútika, do vnútornej linky vlastne. Tak. A ešte tu mám potom maskaru vodeodolnú. Bambi Eye Faux Lash Waterproof L'Oreal. Už je taká, že už tam asi ani nič nie je. Ale teda, aby som to nejak zafixovala. A tu si dám aj na spodné. Dobre. Tak, ešte si prečešem obočie. Keď by mi tam mohol nejaký púder ostať. Ja som si dala, myslím, že aj trochu takého tónovaného gelu, aby som len jednotlivo ešte prešla po tých chlopkoch a práve odstránila možno nejaký nános toho, čo tam mohlo zostať z púdru alebo tak. A ešte sa mi zachcelo trošku niečo teda trblietavého, tak som si dala aj túto na stred viečka a do vnútorného viečka toto moje multiličidlo od Zoevy. Tak. A čo som ešte urobila? A myslím, že som použila aj trošku tohto kontúrovacieho púdru od Zoevy na sánku. Tak. A išla som aj trošku tuto na bokom na krk. Taký lifting v podstate trošku. Lifting zadarmo. Bezbolestne. Dobre, myslím si, že toto asi plus minus. A ešte som si dala, síce som to mohla urobiť už v tom kroku, keď som si dávala korektor okolo očí, že sme to mali teda ešte všetko mastné, ale tento MAC rozjasňovač je taký pomerne milosrdný, že ja som sa vyhýbala tejto oblasti, že by som nejak pudrovala extrémne. Išla som tam viac menej len z... Áno, všetky vlasy teraz tu poďte. Išla som tam viac menej len z Hourglass púdrom. Ale
nepríjemný, čiže on to zvládne aj takúto úlohu, keď z neho chceme. Dobre. Tuto mám trblietky na vyhľadniciach. Dobre, a teraz už teda nám ostávajú iba pery. A na pery som si dala zvyšky. Naozaj už viac ju neviem vytlačiť. Zvyšky mojej ceruzky na pery od Number 7. To je taká britská drogerková značka. Má dosť veľa fajn produktov. Toto je taká nude kontúrka. Takže najprv to. Myslím, že to bude už aj jej posledný záchvel jej života. Trošku rozmažem. A nanesiem si rúž. Toto je rúž, ktorý som si po dlhom čase kúpila. Je to rúž od Revlonu. Je to ikonický rúž v odtieni Fire and Ice. Jeden sa predá, ja neviem, údajne každých 5 minút, či neviem, aké sú tam tie štatistiky. Ale je to naozaj veľmi zaujímavý odtieň. A keby som ešte teda pracovala v televízii, asi by som ho veľmi často používala, pretože na kameru bolo problematické nájsť niečo, čo bolo príjemné. A nepôsobilo, že chceli ste, aby to bolo jemné, aspoň ja som vždy preferovala pri tom spravodajstve zvlášť mať viac dôraz na oči, než na pery. Ale chceli ste, aby v tom bolo teda trocha života. A toto sa dá samozrejme vrstviť, ale ten odtieň je veľmi zaujímavý. Je to taká, že mám najskôr odtieň tu. Taká, že jedne akoby aj trocha rúžovej, aj trochu oranžovej a asi na každom sa nejak individuálne prispôsobí. Príjemný odtieň. To suché pery. Tak trocha odsajeme. Pekný odtieň. Klepkáme tak poriadne do pier a ideme opäť. No, už sa mi to trošku nepodarilo. Čo robíš, Ava? Joj, to je balzamová, to nie je dobrá.
Tak, a ešte si pomôžem trocha štetcom. Ten som si aj zobrala za sebou, ale nepoužila som ho. Rovnako ako zmatnice, papieriky, vôbec nie. Ani som sa ich nedotkla. A rovnako... V podstate za celý večer som použila, iba som si obnovila rúž, keď som tak viac jedla. Čiže to. A použila som to, čo idem teda použiť aj teraz, na záver. Aby som nepôsobila teda tak vysušenie, tým, že mám tak veľa teda toho púdru. Tak som si dala Liquid Hydration, ale iba na vonkajšiu časť tváre, že snažila som sa vyhýbať teda tým môj masnejším zónam, a to je nos, čelo, teda brada. Ale aj okolo očí je to teda fajn, práve tým, že som tam dávala tiež viac toho púdru. Nechcem, nemôžem rozprávať, lebo som to vdýchla už párkrát. Áno, aj na tú oblasť okolo očí sa mi to páči, že to tak poľučtí ten make-up. No a čo som ešte urobila, to bol dekolt a na dekolt som si dala tento Victoria Beckham krémik, taký bronzujúci, on je jemne. Takže to. Dodá teda taký životy zvyšky potom aj na krk. Pôsobí to teda tak fajn. Už na tvár som si to nechcela dávať. A týmto veľkým štetcom som si pod kľúčne kosti a na kľúčne kosti dala trochu tohto rozjasňovača od Zoevy. Tiež len tak teda trošku, aby sa nepovedalo. No a to je celý look. Á, ešte by som bola zabudla na jeden malý detail, prosím pekne. A síce podarúnok, ktorý som dostala. No nie som teraz k tomu úplne ideálne učesaná. Aj keď ani na oslave som nejak špecificky nerobila s tým starosti. Mala som iba takýto falošný cop vlastne, ale mala som to aspoň s gumičkou teda prichytené. Ale korunku som si prijala, tak mi moji priatelia urobili radosť. Lebo kedy, keď nie teraz, prosím pekne, ešte od jednej kamarátky som mala dostať, aj teda dostanem, rukavičky. Áno, tušíte správne, celé to malo zľahka teda pripomínať Audrey Hepburn, samozrejme I Wish, ale tak minimálne teda tým štýlom, tak nejak som mala pocit, že takéto niečo by som chcela zažiť vo svojom živote, tak mi to bolo dopriaté, takže sa z toho teším. A ak vás čaká nejaká oslava, tak si to užite v rámci týchto samozrejme covidových možností. Ja dúfam, že nás nič, neviem prečo všetky tieto drobné vlásky sa mi tu teraz stávajú, že to neprinesie nám nič negatívne, v zmysle, že to nebolo nejaká covid party, ale dúfam teda, že nie. No tak možno, že ste si z tohto videa niečo zobrali, možno nie, ale myslím si, že nič nejaké špecifické som tu teda nerobila, ale pre mňa teda ten make-up účel splnil. Samozrejme je čoraz ťažšie nejako tu dealovať s týmto, čo sa tu deje na tvári. Takže myslím si, že to bude stále otázkou nejakého učenia sa a zisťovania, čo a ako. Mne osobne sa, musím hľadať, neosvedčilo, ak chcem, aby teda korektor napríklad vydržal pod očami,
tak sa mi neosvedčilo dať si tam iba teda trochu púdru, vtedy sa mi usádza. Takže uvidím, budem to sledovať ešte s týmto novým, možno, že to pôjde, ale zatiaľ sa mi to osvedčilo teda takto, takto viem, že to vydržalo. A keď som potrebovala, alebo mala som pocit, že niečo mi tu tak nejako nehrá okolo tých očí, tak som znova teda použila Liquid Hydration a všetko sa to teda vyrovnalo a nepotrebovala som ten stred teda prepudrovať. Takže toľko odo mňa, ďakujem vám za pozornosť a budem sa na vás tešiť niekedy na budúce. A už možno aj 41, aj 42 ročná, uvidíme to, kedy ma vyrábanie týchto videí bude baviť a či si v tom aj vy niečo nájdete užitočné. Majte sa krásne.